Rudyard Kipling Ako prišla veľryba k svojmu gágoru V mori, kedy si dávno, pradávno Zlatička moje, tam žila veľryba A jedla ryby jedla hviezdice i mrenice, kraby, zavšte kaleráby, platesy i matiesy, kalamárov a ich kamarátov a makrely a šťukrely a skutočne úprimné ryby bláznivé. A všetky ryby, ktoré v celom mori našli ústa jej, zjedla. Tak. Až v celom mori, širokom, ostala sama Samučička, šťuka šťukatá, malá maličička, lebo plávala veľrybe za pravým uchom tak, aby si ju nevšimla. Zrazu sa veľryba postavila na svoj chvost a povedala Som hladná. A malá šťuka šťukatá povedala šťučím láskom Vaše veľryby je vážené, koštovali ste už človeka? Nie, povedala veľryba. Aký je? Fajnový, šepla šťuka šťukatá. Veľmi, ale buntošivý. Tak mi dones dajakých, povedala veľryba a more sa zapenilo nad jej chvostom. Jeden pre začiatok stačí, šťukla šťuka šťukatá. Ak poplávaš k 50. stupňu severnej šírky a k 40. stupňu západnej tlžky, to sú kúzla nájdeš sedieť na bárke námorníka zo stroskotanej lode. Muža bystrého a dôvtipného, ktorý nemá ničoho iného, len modrých plátených gatí. Trakov? Nesmiete zabudnúť na traky, zlatička moje. A rybičky. Vyskakovacieho noža. A tak veľkryba plávala a plávala ako najrýchlejšie mohla k 50. stupňu severnej šírky a k 40. stupňu západnej dĺžky. Až na bárke uprostred mora našla námorníka. Bystreho muža s dvovtipom, zo stroskotanej lode, ktorý nemal ničoho iného, iba modrých plátiných katí, trakov, je mimoriadne dôležité zapamätať si traky, zlatička moje, a rybičky. Vyskakovacího nožíka, ako si močší pety vo vode. Jeho maminka mu dovolila sa čľapkať, inak by to nikdy neurobil, pretože bol bystrý mužom s dvovtipom. Otvorila ústa do korán. A do korán. A do korán. Až sa nosom skoro dotýkala chvostu. A prehltla z troskotaného námorníka bárku, na ktorej sedel, a jeho modré gate, plátené strakmi. Na ktoré nesmiete zabudnúť. A rybičku. Vyskakovací nôž. Prehltla všetko do svojej teplej a tmavej vnútornej špajzičky. A potom si oliezla písky. Takto. A zavrtela trikrát chvostom. Ale čo skoro potom, ako sa námorník, bystrý muž s dvovtipom dostal do tmavej, ale teplej vnútornej špajzičky, začal skákať a jačať a dupať a bľačať a tancovať a valcovať, liesť, pliesť, byť a riť a buntovať a stepovať aj tam, kde by nemal. Až z toho veľryba dostala brucha bôľ. Stále ste nezabudli na traky? Povedala teda šťuke šťukatej. Ten človek je veľmi buntošivý, až som z neho dostala štikultku. Čo mám robiť Povedz mu, aby išiel von, povedala šťuka šťukatá. Veliryba teda zavolala dole hrdlom stroskotanému námorníkovi. Poď von a nevracaj sa, dostala som z teba štikútku. No ani za nič, povedal námorník. No, tak to určite nie. Donies ma k môjmu rodnému brehu, k bielým útesom Albionu a potom si to rozmyslím. A začal stepovať ešte zúrivejšie ako predtým. Lepšie bude, keď tak urobíš, tak ako vraví, povedala šťuka šťuka tá veľrybe. Mala som ťa lepšie varovať, že je to človek dôvtipný a bystrý. A tak veľryba plávala a plávala, oboma plutvami aj chvostom, tak rýchlo, ako jej to len štikútka dovolila. A keď uvidela námorníkov rodný breh a biele útesy Albionu, rozbehla sa proti pláži. Otvorila papuliu a špánty škrípali. Široko a široko a široko a zakričala. Výria stanica! A práve keď povedala vy vyletel jej z námorník. Leže ešte kým veľryba plávala. Vzal námorník v skutku bystreho umu a dvo svoju rybičku. Vyskakovací nôž. Rozrezal bárku na malé štvorčekované mriežky a pevne ich zviazal trakmi. Už viete, prečo ste nemali zabúdať na traky? Vtlačil tieto mriežky veľrybe do Gágora, kde už navždy ostali. Potom námorník vystúpil na breh. Šiel k svojej maminke, ktorá mu dovolila čľapkať si nohy vo vode. Oženil sa a žil šťastne až do smrti. A čo s veli rybou? Odkedy mala v Gágore mrežu, ktorú nemohla ani vyplúť, ani prehltnúť, už jej nezjedla nič iné, okrem veľmi, veľmi, veľmi malých rybičiek a práve preto dodnes veľryby nejedia ľudí. Ani chlapcov, ani dievčatká. Šťuka šťukatá tiež odplávala a skrýla sa do bahna pod prahom rovníka, pretože sa bála, že sa na ňu bude veľi ryba hnevať. Námorník si zobral rybičku, vyskakovací nôž domov. A ak si ešte niekedy vyšiel na pobrežie, obliekol si modré, plátené gate. Traky, ako iste viete, spotreboval k priviazaniu mreže. A to je koniec rozprávky. Technická spolupráca... Marek Červienka, hudba a strich Zdenek Dočekal, číta Daniel Deto. Vo 2020.